V tomto videu vám poviem, ako začať s programovaním, aký je najlepší jazyk zo začiatku vybrať a čo robiť. Takže najlepšia aplikácia na programovanie je Visual Studio Code. Môžete tam programovať všetky jazyky, môžete tam písať všetko, je tam dosť veľa vecí, takže toto si stiahnete. Tak ak chcete začať s programovaním, tak toto je tá hlavná aplikácia. No a potom už keď to budete mať stiahnuté, tak si musíte vybrať, či chcete programovať frontend alebo backend. Čo to vlastne znamená? Backend znamená, ako tá aplikácia alebo software alebo webová stránka funguje. To, čo je v pozadí, to ako čo robí. Frontend je, že ako to vyzerá. Takže že napríklad ako vyzerá webová stránka alebo ako vyzerá mapa v nejakej hre alebo niečo také. No a keď už toto máte vybraté, tak si ešte musíte vybrať, aký jazyk idete programovať. Také najlepšie na začiatok je buď Python alebo HTML a CSS. HTML a CSS je na tvorbu webu a ráta sa to, sú to ako keby dva jazyky, ktoré spolupracujú. Do HTML píšete ten kód a v CSS to štýlujete. A Python, tam by som vám poradil buď začať Pygame, alebo ak dosť často používate Discord, tak napríklad Discord botom. No a ako sa vlastne naučiť programovať? No, takže najlepšie je, keď sa začnete učiť programovať pomocou nejakých kurzov alebo videí. Nemyslím si, že na to je potrebná škola, ale všetci si myslia, že je to niečo ťažké, ale keď sa už naučíte niečo, napríklad dajme tomu, učíte sa HTML ako napríklad ja. A už keď sa naučíte veľmi dobre, tak už síce viete písať ten kód, ale furt si budete musieť googliť nejaké veci, lebo furt je potreba spraviť niečo nové. Takže programovanie nejde naučiť, že všetko naspamäť. Keď sa chcete učiť HTML a CSS ako napríklad ja, tak začnite týmto kurzom. Je to najlepší kurz. Dozviete sa tam HTML, naučíte sa tam CSS a ešte potom aj ako funguje PHP. PHP je backendový jazyk a HTML a CSS sú frontendové. Tak, s týmto tutoriálom sa naučíte všetko, ako to funguje. A potom, keď chcete Python, tak to si už musíte vybrať, čo chcete, lebo to je jazyk, ku ktorému sú jednotlivé knižnice. A tie knižnice, čo by som vám poradil na začiatok, je taká Pygame. Tam si môžete naprogramovať napríklad hru. A na to by som vám doporučil buď tento tutoriál, alebo potom tento tutoriál. Keď už máte všetko vybraté, tak poďte programovať. Ak by ste chceli viac takýchto videí alebo nejaké jednotlivé kurzy, tak napíšte do popisu, uvidíme sa v ďalších videí a zatiaľ čau.